Ahojte a vítajte pri dnešnom Shein haule. Ako prvé asi poviem, že to prišlo úplne za rekordný čas. Reálne asi menej než týždeň. Úplne, že strašne rýchlo to prišlo. Z toho sa Shein trošku zmienil v počte, pretože jednu vec, ktorá mala byť dvakrát, mi poslali raz. A jedna vec, ktorá mala byť raz, mi poslali dvakrát, takže sa trošku sekli, ale no ja vám teda teraz ukážem, že čo mi všetko prišlo. Ako prvé je toto tričko tielko. Je to proste takéto. Ako ďalšie som si kúpila takéto proste gumčky. Také malé na všelijaké také copilky a no proste na také úcesy. Také úplne malé. Ako ďalšie som si kúpila tento štetec na make-up. Pretože ja mám vlastne iba takýto veľký. A teda preto som si chcela kúpiť aj takýto menší proste. Ako ďalšie tu máme teda vec, ktorá mala prísť dvakrát, ale prišla iba raz. A to je táto kolenačka. Telocvikarka povedala, že by sa nám akože zišli, tak som si ich objednala. Ale došla iba jedna, takže neviem, čo si nebudem akože robiť. Ako ďalšie vec, vlastne kvôli ktorej som robila hlavne celú túto objednávku. A to je pyžamo, hej. A sú tam takéto kraťase. Takéto tričko, takéto dlhé nohavice a vyzerá to na mňa nejak takto, alebo takto. To je všetko z oblečenia a teraz poďme na obaly. Ako prvý obal som si kúpila tento, pretože on je vlastne že takýto a dám si to takto, proste hej, ako kabeločku malú, takže je to dobré. Teda. Ale došlo mi to teda dvakrát. Takže no mám tu proste hej, dva obaly, takže to budem robiť s dvoma ostatnými. Takže mi povedzte, že ak niekto z vás má Samsung Galaxy A55 5G, tak mi napíšte, že by som vám ho dala, alebo ak niekoho poznáte. Takže sa mi ozvite, ak niekto máte tento mobil. Ako ďalšiu vec som si kúpila niečo, čo som že úplne nadšená. A je to takýto peračník. Je to viac menej taký šušťakový, ale je proste mega pekný, hej. Proste. Tie masličky rúžové, na mne sa mega páči. A ďalší obal je tento obal. Akože mega sedí na môj mobil, je to veľmi pekné. A vyzerá to nejak takto. A teda super obal. Ako ďalší obal mám ten, čo mám práve na mobile, takže vám to ukážem v zrkadle. Tento je podľa mňa, že mega pekný proste kapibara, hej. No, na to sa nemá čo pokaziť, podľa mňa, že mega. A ďalej tu mám proste takéto zelené kusy látky, neviem to tu teraz rozdávať, ale je tam proste rôzne kusy látky. Lebo som sa rozhodla, že chcem ušiť obal na knihu. Lenže doma nemáme látky, takže som si objednala do Sheinu, ale no, teda nevyzerajú nejak zle ani nič, takže ja ešte uvidím. Ja som si objednala ešte takéto. A to sú vlastne také krúžky, že dáte si to na nos, máte tam napríklad vyrážky, dáte si to na nos, počkáte chvíľu, potom si to tak keby dáte dole a malo by vám to akože pomôcť proti tým vyrážkam. A to je všetko z dnešného haulu, dúfam, že sa vám páčil. Už asi nebudem tak často objednávať na Sheine, lebo ma trošku sklamal teraz, ale neviem. A teda každopádne ďakujem, že ma sledujete, prosím zdieľajte tento kanál. A dneska ešte budem natáčať celodenný vlog. Pa, pa.